Ženský futbal získava na celom svete čoraz viac popularity, zrejme aj kvôli ladnosti teda tých hráčok, hráčiek, neviem. V zápase prvej ženskej ligy v Kongu prehrávali hráčky domáceho týmu Motema Pembe, to je známy tým, 1-5, a keď im rozhodca neodpískal penaltu, začali ho naháňať po ihrisku. Dostihli ho za striedačkou, kde ho riadne zmlátili. Rozhodcovi sa potom podarilo ujsť do tunela, no aj tam dostal na rozlúčku pár faciek a kopancov. Hráčkam hrozí doživotný dištanc. Ženský futbal. Chceš povedať? Nie, no povedz. Lebo ja som kedysi už tu spomínal, že ja som hrával do 25 rokov profesionálne ženský futbal. Profesionálne, len potom mi došlo teda, že ženská liga nie je nič pre mňa. Ale, ale všimli ste si, že futbalisti, ktorí, akože keď, oni sú jediní, ktorí môžu reálne oslavovať v práci. Ako on strelí gól a potom začne sa radovať, výskať, proste padať na zem, dávať si, vyzlečie si dres. To nikto z nás nemôže. Si predstavte, že on nejaký barman vám donesie drink a hej, alebo Tomáš povie vtip, konečne. A vyzlečie sa. A napríklad ja by som tiež teraz, že poviem vtip a vy zatlieskate a ja si dám dole tričko. Čo sa nestane, lebo nikto nezatlieska. Vyšlo ti to. No, tak čo? Čakáme. Jakú vadí, že má tričko, pričom je dole bez noha. Nemal som to prezradiť, no. Podľa mňa je problém v košíkoch. Vieš, Ačko, Bčko, Cčko. Miško, ale zase to isté nie je ani pokiaľ ide o rozhodcov, že tiež mi tu, si predstavte, že sme takto tu boli a ty by si podal v teba taký rozhodca zrazu, že juj, to na 5 minút, vieš, a tak by si musel odísť, aby sme bez teba. Žltá karta. No, žltá karta, vieš, že to je chvála Bohu, že rozhodcovia nie sú aj v tých iných zamestnaniach, lebo by to bol... Ja na 5 minút do konca zápasu. Určite, ale pri tejto príležitosti si musím spomenúť na Milanka Lasicu, ktorý nám rozprával, ako bol na futbale so svojím kamarátom. Sedeli s kamarátom na tribúne a rozhodca neuznal penaltu Slovanu. Diváci boli rozzúrení, kričali sudcovi mrkvu a ešte teda oveľa vulgárnejšie výrazy kričali a rozčulil sa aj ten Milanov kamarát, postavil sa a povedal: ty jeden zlý škaredý ham... Je jedna historka z dedinskej ligy u nás, lebo tí rozhodcovia, jasne, že tie zápasy sa tam občas... dopomohlo sa tomu víťazovi. A jeden rozhodca sa stretol s osobom, hovorí: počujem, mám prúser strašný, hovorí, čo sa stalo? No vieš, mne ten jeden tým ponúkol 2500 eur, ak to nakloním na ich stranu. No čo, no zobral som. No a to, aký máš problém? No lenže aj ten druhý mi ponúkol, ale len 2000, a ja debil som tiež zobral. A teraz neviem, čo mám robiť. A ten druhý sa zamyslel, hovorí: vieš čo, tomu prvému tých 500 eur vráť a pískaj narovno. Ja sa priznám, že ja mám trošku problém s týmito ako keby typicky mužskými športami, hej, keď to robia ženy. A to futbal je ešte v poriadku. Ruská basketbalistka, taká nastenka, 2,5-metrová, podľa mňa to je to hrozné volačo, taká oblúda. Odpískal jej faul rozhodca a ona ho takto pekne zobrala a celého ho napchala do koša. Rovno. Basketbalového, proste, že to tým ženám mne toto násilie aké trošku... Aké číslo podprsenky nosila? Ja, do košíka, nie, do koša. Do koša. Fakt to stojí za to, a si nájsť. Ja by som chcel mať partnerku, ktorá by sa predo mňa postavila a chránila ma. Áno? No? Tebe by sa to páčilo? Áno. Mne vôbec by nevedel, keby aj pracovala, ja by som iba doma sedel. Ja by som bral aj dve. No, tak čo to ja mám nejaké pomilené celé toto? No, sek, neviem, takú nastienku by si bral 2,5-metrovú? No, ale zase, keby, no dobre, keby som mal, že 2,5-metrovú nastienku niekto by sa pýtal, a mal by som normálnu ženu, ktorá je nižšia odo mňa, pýtal by sa, že ktorý je to ten satmár? Neviem. Ale keby som mal 2,5 metrov, ktorý je to... to je ten, čo má 2,5 metrovú ženu. Každý by vedel, kto som. Tak toto je. To je poenta. Áno. Ja by som si niekedy aj rád požičal, keby som potreboval vymeniť žiarovky. Napríklad.
Keď ma vyberie z koša, vám ju požičom.